Ahojte programátori a programátorky. Vítam vás v druhom týždni semestra na predmete programovanie. Dnes budeme pokračovať v našej debate o tom, čo je to dynamická správa pamäte a naviažeme na to, čo sme robili minulý týždeň. Minulý týždeň to zatiaľ bolo len také liznutie tejto témy, pretože sme sa zoznámili iba s operátorom referencie a dereferencie, trošku sme sa pozreli do pamäte, ako to je s uložením nejakých základných údajových typov a skončili sme s nejakými reťazcami, kde sa to už začalo trošku komplikovať. Dnes teda na túto tému nadviažeme a pozrieme sa už naozaj, čo to znamená požiadať systém o nejakú pamäť, po prípade, čo to znamená uvoľniť pamäť, keď už ju náhodou nebudem potrebovať. A samozrejme si povieme niečo o problémoch, ktoré vznikajú ako pri prideľovaní, tak aj pri uvoľňovaní pamäte. Okrem toho si povieme ešte niečo aj o tom, čo to znamená zubaté a čo to znamená pravouhlé pole. Takže dneska to už začne byť konečne ten správny masaker. Poďme na to. Ešte predtým, ako sa ale vrhneme do samotnej problematiky pre tento týždeň, chcem upozorniť, že tento týždeň začína prvý problém set s názvom Top Secret, v ktorom si teda budete mať možnosť vyskúšať všetky témy, alebo teda celú tú problematiku, ktorej sa venujeme v tomto prvom a druhom týždni. Takže štandardne dĺžka trvania celého problém setu je 2 týždne a samozrejme ukážte nám, čo je vo vás. Naposledy sme sa venovali tomu, ako sa dáta ukladajú v pamäti. Boli to hlavne teda, že jednoduché údajové typy, kde sme si ukázali teda, že operácie referencie a dereferencie, respektíve operátory referencie a dereferencie. Skončili sme tým, kde sme sa pozerali na porovnávanie jednorozmerných polí, respektíve konkrétne sme sa pozerali na porovnávanie reťazcov v pamäti. Dnes na túto tému nadviažeme a pozrieme sa na to, aké problémy vznikajú alebo s čím všetkým treba zápasiť pri kopírovaní reťazcov. Začnem teda s úborom, ktorý nazvem teda, že kopice a začnem teda celé to naše dnešné snaženie do ňoho písať. Takže include ctdio.h, začnem tu písať funkciu main. Budem vychádzať aktuálne z takého, že jednoduchého predpokladu, že podobne ako keď sme pracovali s jednoduchými údajovými typmi, ak som chcel vložiť obsah premenej A do premenej, teda opačne, obsah premenej A do premenej B, tak som to vedel napísať nejakým takýmto spôsobom. Čiže použil som na to rovno operátor rovná sa. Skúsim sa odraziť od tohto zase takého, že predpokladu, že si vystačím s operátorom rovná sa a uvidím, ako ho budem môcť teda aplikovať na prácu s reťazcami. Takže, začnem s tým, že vytvorím tu nejaký buffer, do ktorého teda, že budem načítavať zo vstupu nejaký reťazec. Tu teda používateľa vyzvem, že write me a simple string. Načítam to pomocou funkcie scanf, kde poviem, že tak načítavame reťazec a nech ho uloží na adresu toho buffera. A teraz príde ten magic. Takže budem očakávať, že ak vytvorím nejakú premenu, že destination, do ktorej budem vkladať buffer, tak to bude vyzerať nejako takto. Akurát to teraz potrebujem typovo trošku ošetriť, tým, že vlastne nevytváram nové pole, ale chcem vytvoriť ako keby jeho kópiu, tak musím tu použiť operátor hviezdička. Tak, a aby bolo jasné, že k tej kópii došlo, tak v tom skopírovanom reťazci urobím to, že jeho prvé písmeno zmením na veľké. Hej, na to použijem teda, že makro s názvom tu upper, ktoré sa nachádza v knižnici ctype.h. No a celé to už ukončím iba nejakým vtipným výpisom, kde teda poviem, teda, že nech tu máme nejak že pekne pod sebou, tak na 5 znakov nech mi vypíše, že toto je zdrojový reťazec a tu loží jeho, teda vypíše jeho výsledok. A zase podobne na 5 písmen nech mi vypíše, že tu je cieľový reťazec a tu vypíše jeho výsledok. Takže srdce a potom tu vložíme obsah toho zdroja, čo je buffer a zase tuto bude nejaký, že destination a tam vložíme obsah tej premenej dest. Tak, to je bolo všetko a ja to teraz vykomplikujem a spustím. Takže write me a simple string John. Tak, a vo výsledku to teda rozhodne nevyzerá ako kópia, ale vyzerá to, že oba reťazce majú veľké prvé písmeno. No, a otázkou je, čo sa stalo, takže poďme, opätovne spúšťam cgdb, aby sme sa pozreli na to, že čo je vo veci.
Ja tu dám teda breakpoint na riadok, dajme tomu, že 10. Pripravím si tu, že spustím tu na nejaký ten vstup. A v princípe viem to teda, že spustiť. Takže spustil som, vbehnem do toho vstupu, aha, opačne. Tuto napíšem Jano, odošlem to, vrátim sa naspäť a okrokujem to, hej. Takže som na riadku 10 a urobím teraz práve jeden krok. No a môžeme sa pozrieť na to, že čo sa nachádza kde. Takže čo sa nachádza v premenej buffer, takže tu sa nachádza Jano, a premenná Jano sa teda buffer sa nachádza na adrese E156. No a teraz sa pozrieme na to, čo sa nachádza v premenej destination. A tu sa nachádza teda, že Jano, a keď sa pozrieme na to, že akú adresu túto pravdepodobne ukazuje, čo vlastne znamená, že ja sa na to pozriem cez, teda priamo cez premenu dest, tak vidím, že tá adresa, kde sa Jano nachádza, alebo tá, kde sa nachádza buffer, a kde je teda, že Jano, je vlastne tá istá. Čo v konečnom dôsledku znamená, že tu sme vytvorili nejakú premenu buffer, ktorá je lokálna, a tu som vytvoril premenu dest, ktorá je vlastne že smerníkom na nejaký reťazec v pamäti. Čiže to, čo sa vlastne udialo na tomto kroku, je iba to, že tam, kde ukazuje buffer, mi momentálne bude ukazovať aj dest. Čiže skopíroval som adresu toho buffera do premennej dest. Takže rozhodne som neurobil kópiu reťazca, ale urobil som iba kópiu adries. No, a to vlastne nás nutí trošku sa zamyslieť, že čo to znamená skopírovať reťazec. Takže ak chcem kopírovať reťazec, tak v prvom rade potrebujem vytvoriť dostatočné miesto v pamäti. Hej, čo znamená, že ak tu mám teda že buffer 10, alebo teda, že mám tu vyhradený buffer 10 znakov, tak maximálne 10 znakov budem potrebovať aj vo výsledku. No a potom v druhom kroku, čo už vlastne nejaký cyklus, budem potrebovať prekopírovať znak po znaku, znaky z pôvodného reťazca do toho cieľového. Tak, čiže toto nás teraz bude čakať, alebo teda, že na toto sa skúsime teda pozrieť. No a na to, aby som teda, že mohol, na to, aby som to mohol teda začať robiť, tak vlastne vytvorím si funkciu, ktorá sa bude volať tak po cečkársky, že str copy, hej? Čiže vytváram kópiu reťazca. Tak my vieme, že v hlavičkovom súbore, alebo tam v knižnici string.h sa už nachádza str.cpy, hotová implementácia, ale my sa teraz pozrieme na to, že čo to obnáša, ak by sme to chceli urobiť po vlastnej osi. Takže správanie v konečnom dôsledku poznáme, takže robím konštantný reťazec, ktorý sa bude volať, že string. Čiže nemôžem ho zmeniť počas behu vykonávania tejto funkcie. No a začínam. Takže vytvorím si tu na nejaký že buffer veľkosti 10, teda za predpokladu, že to bude teda maximálne 10 znakov. No a môžem začať teda vytvárať nejakú tú kópiu. Takže int i sa rovná 0, i string i podmienka ukončenia, čiže na danom mieste sa nebude nachádzať terminátor, a i++. Pardon, takto. Tak, a jediné, čo budem robiť, do buffera budem pchať postupne znak po znaku písmena zo vstupného reťazca string. No a aby som nezabudol, tak aby sme to skontrolovali, tak na pozícii 0 urobím opäť veľké prvé písmeno takýmto spôsobom. Tak, a celé to teda, že vrátim vonku, čiže vrátim naspäť ten buffer. Takže ešte raz, vytvoril som si nejaký lokálny buffer. Tu som do neho postupne nakopíroval znak po znaku zo vstupného reťazca, z toho stringu, do toho buffera. Čiže išiel som pozíciu po pozícii, na ktorú mi postupne ukazoval index i. No a nakoniec, aby som odlíšil teda, že vstup od výstupu, som to prvé písmenko zase urobil, že veľký. No a teraz to skúsim len prekompilovať, uvidím, že čo sa stane. No a problém je, ktorý tu nastal, že chyba, ktorú tam vypísal ten prekladač, je, že error function returns address of local variable. Tak, a toto je problém, s ktorým teda, že začíname zápasiť. Tá správa, možno, že v mojom prípade je trošku ináč, je trošku, že väčšie, alebo používam prekladač momentálne Clang, a píše, že address of stack memory associated with local variable buffer returned. Čo vlastne vo význame je to isté.
Vrátil som nejakú lokálnu premenu. V tomto prípade mi akurát povedal, že je to nejaká, že adresa nachádzajúca sa v zásobníku, hej, alebo tá, že stack memory. Čiže problém je ten, že keď sa pozriem do toho kódu, problém je ten, že tento buffer, ktorý som tu vyrobil, je lokálny. A to miesto, ktoré je tu vyhradené, tých 10 znakov, zanikne ako náhle sa vykoná funkcia return. Teda ja odídem z toho lokálneho kontextu. Takže to, čo som urobil celú tú operáciu, že som to tu nakopíroval, vlastne som urobil len lokálne. A keď sa vrátim z tejto funkcie von do nejakej pôvodnej, do toho mainu, kde som tú funkciu chcel volať, tak vlastne som strátil celú tú operáciu, alebo výsledok tej operácie toho kopírovania z týchto riadkov 7 až 9. No, a aby som tomu teda, že predišiel, tak potrebujem nájsť spôsob, alebo použiť nejaký spôsob, mechanizmus, pomocou ktorého zabezpečím, aby tie dáta, ktoré alebo ten buffer, ktorý si tam teda pripravím, mi zostal aj po skončení vykonávania tej funkcie. No a na to, aby som toto zabezpečil, na to, aby mi to fungovalo, budem používať funkciu malloc. Táto knižnica sa nachádza v štandardnej knižnici, to znamená v stdlib.h, a táto funkcia nám umožňuje požiadať systém o pridelenie takého množstva voľnej pamäte, ako potrebujeme. Čiže ja tu napoviem pomocou tej premennej size, vložím tam číselnú hodnotu, ktorá je teda že minimálne 0, ale to také miesto asi nepotrebujem, čiže napíšem tu celé kladné číslo, ktoré reprezentuje množstvo bajtov v pamäti, ktoré potrebujem. Takže, no, a samozrejme platí, že ak systém túto pamäť má, tak mi vráti adresu naň. Toto je ten void hviezdička. A ak teda pamäť nemá k dispozícii dostatočne veľkú, tak mi vráti 0. No, a ak chcem teda že špecifikovať, v našom prípade to bude znamenať, že nebudeme, to číslo nebude len také, že jednoduché. V našom prípade to bude predstavovať teda, že reťazec, čo znamená, že počet znakov, teda že dĺžka toho reťazca, krát veľkosť jedného znaku. Keďže my v tom C-čku pracujeme s ASCII znakmi, alebo teda, že s 8-bitovým kódovaním, tak to bude znamenať, že za každým to bude iba jeden znak. Ak by sme ale pracovali s UTF-8, tak tam je to premenlivé, pohyblivé, tam je tá veľkosť každého jedného znaku v rozsahu od 1 po 4 bajty, hej, čiže už by to nebolo až také, že parádne. Ale OK, čiže v našom prípade to je teda, že keď budeme rátať tú veľkosť, tak musíme zrátať počet prvkov, ktoré ideme teda uchovať v tom našom jednorozmernom poli, krát veľkosť jedného prvku, ktoré, krát veľkosť miesta jedného prvku, ktoré zaberá v pamäti. Čiže tým pádom dostaneme ten výsledok. Takže poďme to napísať do kódu. Takže miesto toho, že char buffer, takže miesto toho char buffer 10, ja tu napíšem, že idem volať funkciu malloc. A ako som spomínal, tu mám uviesť, že počet bajtov v pamäti, ktoré chcem tomu reprezentovať. Takže je to vlastne, že dĺžka. Pred chvíľou som tam mal, že vytváram jednorozmerné pole veľkosti 10 prvkov a krát veľkosť toho jedného prvku. Hej. Čiže to je, že size of toho, čo sa nachádza na prvej adrese toho stringu, aj na prvom mieste. No aby mi to fungovalo, on bude vrácať teda adresu na toto vyhradené miesto, tak to musí byť, že char, hviezdička, buffer. Alebo teda buffer bude typu char, hviezdička. No a aby zase nepapuloval prekladač, tak malloc funkcia sa nachádza v knižnici, tá v štandardnej knižnici stdlib.h, tak ju musím inkludnúť. Takže ak všetko je v poriadku, tak to vykompilujem a vyzerá, že zatiaľ je. Ešte sme to síce netestli, to bude hneď za chvíľku. A samozrejme jeden dodatok, tak asi je zbytočné tu robiť konštantne 10, ak tam napíšem nejaký dlhší reťazec, takže si popýtam veľkosť toho vstupného reťazca pomocou funkcie strlen, ktorá sa nachádza zase v knižnici str.string.h. Takže ak je všetko v poriadku, mohlo by to zafungovať. Výborne. Takže toto by mohlo byť ono. Čiže prekladač je momentálne spokojný, za chvíľu to použijeme, ale tu ešte krátka odbočka. A dá sa totiž to stretnúť bežne, tak dajme tomu, že hlavne v starších programoch, s takýmto zápisom. On je v konečnom dôsledku ekvivalentný tomu, čo sme napísali my teraz. Akurát si tu môžete všimnúť napríklad tento tu na char hviezdička na začiatku. Čiže má niečo navyše.
Tento chár hviezdička na začiatku je operácia, alebo je taký, že cast operátor, čiže operátor pretypovania. Čiže ten malok vracia void hviezdička a my chceme, aby z toho bol chár hviezdička. Preto sme to tam nenapísali, lebo to tam písať netreba. Ten void hviezdička totiž to automaticky sa prekonvertuje na príslušný typ, čiže vo výsledku je to tak či tak adresa. Hej? A char, či to bude, že void hviezdička alebo char hviezdička, stále je to adresa, ktorá zaberá 8 bajtov. Takže tá konverzia je tu automatická alebo teda automagická. Druhý ale rozdiel, ktorý sa tu nachádza, je v tomto size of operátorovi. V tomto prípade sa tu nachádza size of s použitím údajového typu. To je síce možné, ale je také, že lepšie alebo bezpečnejšie, keď tam použijeme v tomto cieli miesto toho charu ten konkrétny údaj, s ktorým ideme pracovať. Čím ako keby do značnej miery previažeme tú funkciu malloc s tými dátami, s ktorými ideme naozaj robiť. Čiže miesto toho, aby som písal teda, že size of v zátvorke údajový typ, tak napíšem tak, ako som písal ja, že size of medzera a vráť mi prvý znak z toho stringu. Čiže ja som tam použil, že hviezdička string, čo je teda, že na tej adrese, kde ten string ukazuje, teda na začiatok toho reťazca toho poda, vráť mi prvú hodnotu, ktorá tam je. Hej, alebo by to mohlo byť, že string 0. No a vynásobené dĺžkou. No ale už keby som to mal začať akože písať, tak by to bolo, že size of, medzera, hviezdička, string, hviezdička, length, je to trošku nečítateľné. Takže miesto toho, to vymeníme to poradie a na začiatku to bude teda, že dĺžka toho reťazca krát veľkosť jedného toho znaku. Hej? Čiže vo výsledku, tak ako to mám, kdeže to máme, čiže vo výsledku, tak ako to mám, celý ten zápis vlastne bude vyzerať nejako takto. Čiže veľkosť toho reťazca, čiže to je ten length, krát size of, dĺžka alebo veľkosť toho jedného člena toho jednorozmerného poľa. Lebo keby sme tu mali, dajme tomu, že pole znakov, tak nie je pole znakov, pole číslic a jedno to číslo by bolo typu integer, tak už to bude, že veľkosť 4 bajty. Hej? Tak by som zobral, že nie, že size of hviezdička string, ale size of hviezdička to pole. Hej, on by mi vrátil štvorku, vynásobil by som to, že dĺžkou toho poľa, čo už v tomto prípade by nebol ten str len string, ale už by to bolo dodávané osobitne, takže takto nejako sa to zvykne zapisovať. Pozrieme sa teda ďalej. My pre naše účely budeme používať funkciu calloc, respektíve calloc je alternatívou ku funkcii malloc. Má dva parametre, ale ten hlavný rozdiel je v konečnom dôsledku ten, že malloc vracia neinicializovanú adresu na neinicializovanú pamäť. Čo znamená, že na tom mieste, ktoré vám vráti, sa už nejaké údaje nachádzať môžu. Hej, vašou úlohou ich bude tým pádom potom, že prepísať. Calloc miesto toho urobí to, že vráti adresu na inicializovanú časť pamäte. Tá inicializácia bude spočívať v tom, že ten blok pamäte, ktorý vám on vráti, bude rovno nastavený na každom jednom bajte, bude mať hodnotu 0. Hej? Čiže to je rozdiel medzi nimi dvoma. A potom malloc má len jeden parameter, calloc má dva, kde je práve oddelený od seba počet prvkov, čiže to je vlastne tá dĺžka toho reťazca, a veľkosť jedného prvku v pamäti, čo je, to, čo je ten size of hviezdička string, alebo teda že veľkosť jedného prvku v pamäti. Okrem toho ešte jedna poznámka ku callocu. Ak totiž to budete programovať v aréne, tak pre kontrolu vašich kódov budeme používať aj statickú analýzu. A v rámci tej statickej analýzy budeme používať nástroj s názvom CPP-check. A tento nástroj, ten CPP-check, nebude spokojný s mallocom, lebo ho bude považovať, teraz neviem, že či za nebezpečný, ale bude práve očakávať, že výsledkom tej alokácie bude inicializovaný kus pamäte. Takže cez malloc vám to neprejde, ale prejde vám to cez calloc. Takže aj z tohto dôvodu v našich kódoch budem potom ďalej používať calloc. No, ja to teda prepíšem, čiže z toho alloku spravím calloc a teda prvým parametrom bola dĺžka, alebo teda počet prvkov, čo je ten strlen string a druhým parametrom bol size of hviezdička string, čiže veľkosť toho jedného prvku v pamäti. Čiže calloc sa rovnako nachádza v štandardnej knižnici stdlib.h a vlastne veľa som toho neprepísal, ale benefitom toho je, že dostanem vo výsledku inicializovanú pamäť, alebo teda, že vynulovanú, vyčistenú a tak.
Takže ako to bude vyzerať, keď to prekopírujem, je to bez problémov. A môžeme to vyskúšať už konečne aj prakticky. Čiže ja to tu na... Tu som to načítal zo vstupu od používateľa. Tu teda zavolám ten buffer. A vo výsledku by mi mal vrátiť teda adresu na tú kópiu. A ja jej nastavím teda, že prvé veľké písmeno a túto to vypíšem na obrazovku. Takže make copy, púšťam copy, Jano a je to tu. Čiže zdroj zostal nezmenený, Jano je v tomto prípade, že zmenený. Čiže už toto je príznak toho, že áno, mám tam dve umiestnenia, respektíve dva samostatné reťazce na samostatných adresách a tým veľkým prvým písmenom vlastne som potvrdil to, že áno, ten druhý, ten destination reťazec je vlastne, že kópiou toho prvého. Existuje však niekoľko problémov, s ktorými sa dá stretnúť pri dynamickej práci s pamäťou. Tie problémy môžu byť ako čítanie z miesta, ktoré mi nepatrí. Čiže to znamená, že pristupujem ku pamäti neoprávnene. Hej, a čítam odniekiaľ, odkiaľ by som normálne čítať nemal. Alebo opačne, zapisujem na miesto, ktoré mi nepatrí. Čiže ja som napríklad si nechal vyhradiť kus pamäte pomocou toho kaloku a zapisujem mimo neho. Hej? Alebo stratím referenciu na oblasť pamäti, ktorú som si vyhradil. To potom znamená, že vlastne k tomu, čo som mal na tej časti pamäti uložené, sa už neviem dostať. Alebo všetko prebehne v poriadku a ja si po sebe tú pamäť neuprácem, čo znamená, že stále ju iba plním a plním novými dátami, čo v najhoršom prípade môže viesť k tomu, že vyčerpám celú pamäť. Tieto problémy s pamäťou sa odhaľujú veľmi ťažko a častokrát si dokonca ani nevšimnete, že k tomuto problému došlo. Pretože vo výsledku to znamená, že ste mali šťastie. Pokiaľ ste robili na Hangmanovi v zimnom semestri, tak si to asi pamätáte. Hej, že hádali ste, robili ste s tými reťazcami a všetko vyzeralo, že je v poriadku, ale nakoniec ste prišli na to, že to v poriadku není. Ale v tom vašom konkrétnom prípade sa to neprejavilo, mali ste šťastie. A rovnako je to aj v našom prípade, ktorý sme riešili teraz. Totiž to, neviem, či ste si všimli, ale je v ňom chyba. A je zaujímavé, že vlastne všetko zbehlo v poriadku, bez problémov, aj napriek tomu, že tam tá chyba je. Šikovné oko si tú chybu všimne, ale s rastúcim počtom riadkov môže byť identifikovanie alebo nájdenie takejto chyby čím ďalej tým ťažšie. A na odhaľovanie problémov tohto typu alebo odhaľovanie memory leakov vo vašich programoch existujú rozličné nástroje. A ten, ktorý bude zaujímať nás, sa volá Valgrind. A vy sa s ním bližšie zoznámite na niektorom z nasledujúcich cvičení, ale taký ten, že základ práce si ukážeme už teraz, pretože, ako som spomínal, v tom našom kóde je problém. Program s Valgrindom sa spúšťa asi takýmto spôsobom, že nebudem spúšťať ten príkaz rovno, ale spustím ho cez ten Valgrind. No a ja ho spustím, napíšem tu, že Batman a skončí to s tým, že túto mi hovorí, že to máme, invalid read of size 1. A adres bla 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 is 0 bytes after a block of size 6 allocated. Takže, čo mi to tu vlastne povedalo? Tu je trošku dôležité rozumieť kontextu alebo vedieť čítať výsledok alebo výstup, ktorý vám ten Valgrind teda poskytne. Čiže ako ho čítať? Ten Valgrind hovorí, že došlo k neoprávnenému čítaniu o veľkosti 1 byte a priamo za alokovaným miestom o veľkosti nejakých že 6 bajtov. Takže keď porátame Batmana, tak to je tých 6 bajtov, ktoré boli alokované, ale on, ten printf, ešte sa odvážil čítať nejaký 1 bajt navyše. Hej, tuto je nejaký že printf, tuto je potom nejaký strlen, čiže došlo k čítaniu ešte o 1 bajt navyše. A už ten 1 bajt plus minus 1 problém, ktorým sa stretávame, teda pomerne často, môže byť jasné, že s čím tá chyba súvisí. My sme ten reťazec totiž to neukončili. A aj keď tam máme, že kalok, ktorý vlastne by sa dalo povedať, že to urobí automaticky, čo vlastne urobí, my sme mu na to nedali miesto. Lebo my sme zistili, že aký veľký reťazec je ten Batman, ten vrátil 6, a vyhradili sme, alebo teda, že popýtali sme pomocou kaloku o vyhradenie miesta v pamäti o veľkosti 6 bajtov. A mali sme len šťastie v tom, že nasledujúci bajt po týchto 6 bajtoch
bol Terminátor, alebo teda, že lomítko 0. Takže aby sme z tomuto problému predišli, tak jasné, v tom kaloku, v tom pri zisťovaní veľkosti toho reťazca, ja pridám teda jednotku. No a teraz to makenem. Pustím zase teda Valgrind cez ten copy. Túto napíšem Batman a už to vyzerá v pohode. Tá chyba sa tu už nezopakovala, hej, to vidíte. Čiže Search Batman, Destination Batman, čiže ukončilo sa to v poriadku. Akurát sa tu nastal, alebo takže vznikol ďalší problém. Hej? A tým problém je, že po skončení zostalo v pamäti 7 bajtov v jednom nejakom že bloku. Takže boli že nejaké že 3 alokácie, my si pamätáme iba jednu, hej, ale tie dve zvyšné boli asi súčasťou nejakých tých knižníc, ktoré tam sú. A každopádne dve uvoľnenia, čiže jedno uvoľnenie nám zostalo niekde vysieť. Takže tuto máme nejaký problém, čiže zostalo nám vysieť v pamäti 7 bajtov. No, a aby sme tomuto problému predišli, tak samozrejme potrebujeme si po sebe upratať. A upracujeme si po sebe tým, že zavoláme funkciu free. Áno, na jednej strane dá sa hovoriť o tom, že je to koniec programu a teda pamäť si vyčistí sám operačný systém, ale nie je dobré sa spoliehať na to, že toto urobí za vás operačný systém. Máme veľmi jednoduchý program, hej, ale keby ste v ňom robili dlhodobo nejaké alokácie a potom uvoľňovanie pamäti, tak nikdy na to uvoľnenie nezabudnite. V podstate je to ako s prácou so súborom, hej, že ku každému F open rovno napíšte F close. Čiže rovno ku nejakej tej alokácii, ako keby ste mali rovno napísať free. Aj keď v tomto prípade našom to uvoľnenie tej pamäti určite nebude vo funkcii strcpi, hej, pretože v tej funkcii sa nám urobí iba kópia toho reťazca, ale my budeme chcieť uvoľniť tú pamäť až niekde tu. Hej, čiže pri konci toho programu. Takže teraz, keď to zamakám, spustím to, alebo prežením to cez Valgrind, napíšem tu toho Batmana, spustím to, tak vidíte, že momentálne je ticho. Už nezostalo nič, čiže žiadne bajty, žiadne bloky, nič nezostalo po skončení nejakže neuvoľnené v tej pamäti a sme čistí. Takto by mali vyzerať vaše programy. A v podstate, keď začneme pracovať, alebo keď začneme pomaličky hodnotiť vašu prácu s dynamickou alokáciou pamäte vo vašich problém setoch, tak nás bude presne zaujímať aj to, ako vaše snaženie vyhodnotí Valgrind. Správne ukončenie Valgrindu je presne toto. Nikde nemôže byť, že žiadna chyba, či žiadny únik v pamäti, žiadny memory leak. A po skončení práce musí byť heap summary na hodnote 0. Čiže nič vám nezostalo nikde v pamäti vysieť. Čiže veľmi, veľmi podstatné. Pôjdeme teda ďalej a tentokrát sa pozrieme na trošku komplikovanejšiu prácu s pamäťou, ako sme mali doteraz, pretože doteraz sme ukladali do pamäte len jeden jediný reťazec. Teraz sa ale pozrieme alebo vrátime naspäť do zimného semestra, kde ste pracovali teda na zadaní Hangman. A mali ste tam k dispozícii súbor, ktorý sa volal, že words.txt. A ten obsahoval celú databázu všetkých slov, ktoré ten Hangman vlastne vedel vygenerovať. A keď sa pozriem na to cez nástroj VC, ktorý vlastne funguje spôsobom, že words count poráta počet slov, ktoré sa nachádzajú v súbore, tak je ich tam 55 900. Čiže my sa pokúsime urobiť to, že miesto toho, aby sme tieto slova nechali načítavať funkciu getWord, ktorá tam bola že pripravená, tak urobíme to, že všetky tie slova načítame naraz do pamäte a budeme s nimi pracovať priamo z tej pamäte. Hej, čiže to je teda že aktuálny cieľ, načítať všetky tie súbory naraz do pamäte a pracovať s nimi tam, teda pristupovať ku ním po jednom. Tak, začnem s tým, že urobím základ toho kódu, ktorý bude spočívať vlastne iba v tom, že načíta, otvorí súbor a vypíše, prejde všetky tie slova, ktoré sú v ňom a postupne ich načíta a vypíše teda na obrazovku. Že to bude len taký ten úvod, to bude taký ten začiatok toho všetkého. Takže otvorím teda rovno ten súbor, ktorý sa volá words.txt s právami na čítanie. Urobím rýchlu kontrolu, že ak náhodou k tomu otvoreniu nedošlo, tak v tom prípade vypíšem
nejakú chybovú hlášku, no such file or be read story words.txt, lomítko n, a ukončím celé to trápenie. Exit fileure. Jasné, na to, aby mi to išlo, tak potrebujem štandardnú knižnicu. No a čiže tu som otvoril súbor, tak tu ho rovno niekde zavriem, hej, či to bude taký ten cleanup, a tuto niekde začnem načítavať slova jedno za druhým a vypisovať ho na obrazovku. Použijem na to cyklus while, postupne pomocou fscanfu vezmem ten súbor, vezmem jedno slovo z neho, uložím ho do buffera a akurát sa budem pýtať, či to už náhodou není koniec súboru. A keď není, tak ho len vypíšem na obrazovku, ten buffer, a takto celé dokola. Takže zamakám, get words, a spustím a mal by mi to vypísať, po prípade pomocou BC spočítam riadky, že či je naozaj 55 900 a hovorí, že je. No, a teraz postupne začneme tieto slova načítavať do dvojrozmerného poľa. A budeme to robiť tak, že každé slovo sa bude nachádzať na jednom riadku toho poľa. No a ak sa teraz zamyslíme, že aké bude mať rozmery, takže počet riadkov je tu 55 900 a keď sa pozriem na tie words.txt a pozriem sa teda, že na najdlhšie, tak je to zoologist, tak je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak dajme tomu, že z rezervu od nich je to 15. Takže vytvorím momentálne nejaké pole, ktoré bude mať veľkosť, nazvem ho, že words, a bude mať 55 900 riadkov a bude mať, že 15 stĺpcov. Takže takto je vlastne, keď chcem pracovať s dvojrozmerným polom, tak takto je organizované, či to je, že počet riadkov, to je počet stĺpcov, ale samozrejme vieme, že v pamäti sú jednotlivé tie dáta pekne lineárne uložené za sebou. Čiže v pamäti sa to tvári, ako keby to bolo, že jednorozmerné pole, ale s vhodnou indexáciou tá vieme k tomu pristúpať ako k dvojrozmernému polu. Tak. To, čo sme my momentálne teda vytvorili tým zápisom, tak sme vytvorili tzv. Že square array, alebo teda tzv. Pravouhlé pole. Čiže toto pole je veľmi príznačné tým, že je v tvare obdĺžnika, alebo teda tabuľky, možno by sa dalo povedať, respektíve vieme ho nakresliť na štvorčekovaný papier. Hej, kde teda toto pole má, je typu nejakého, že n krát m, čiže n riadkov a m stĺpcov. A my teraz začneme postupne vkladať tieto načítané slova z toho súboru postupne do tohto vytvoreného poľa. Takže poďme na to. Čiže tuto mám buffer, tuto mám to pole a ešte si môžem rátať, že ktorý riadok práve teraz spracúvam. Tak poďme na to. Springf použijem na to, aby som to teda že napchal do toho poľa words na konkrétny riadok line a budem tam pchať rovno reťazec, ktorý sa nachádza v buffery. A to je vlastne všetko. Hej? Čiže takýmto spôsobom to postupne prejdem a to načítam. Hej? Čiže buffer zostal nezmenený, tam budem priebežne ukladať jednotlivé tie slova, vytvoril som si dvojrozmerné pole a nejaké počítadlo riadkov. Tu na pomocou fscanfu načítam práve jedno slovo do premenej buffer a tu pomocou sprintfu ho rovno zapíšem do toho dvojrozmerného poľa to konkrétne slovo. A teda do toho poľa words na konkrétny riadok a tu teda, že to počítadlo riadkov zvýšim o jedno. Hej, no a teraz keď to vykomplikujem, get words, tak mi to zbehlo, keď to spustím, no tak ešte veľmi teda, že nič neuvidím. Tak aby som to videl, tak za týmto všetkým vlastne už môžem aj zavrieť ten súbor, urobím vlastne spätnú operáciu, že pôjdem, že začnem tie slova, ktoré sú v tom dvojrozmernom poli words vypisovať. No a použijem na to, aby som neplýtoval nejak, že pamäťou ďalšími premenými, tak použijem na to túto premenu line, ktorá v tomto momente by mala mať asi hodnotu 55 900. No ale žiadny taký riadok v tom poli nie je, pretože je tam síce dokopy 55 900, ale s indexom od 0, čo znamená, že skončí ten posledný index na hodnote 55 899. Tak pomocou tohto riadku, line minus minus, ja sa na ten riadok dostanem. A teraz momentálne, pokiaľ riadok je väčší rovný ako 0,
tak tu začnem vypisovať. Hej? Takže printf, vypíš konkrétne slovo, ktoré sa tam nachádza na words na tom, na tej line. Hej, čiže pôjdem v tomto prípade odzadu, že nebude to vypísané od najkračšie po najdlhšie slovo, ale opačne teda od najdlhšie po najkračšie. No a line minus minus, takže make getWords, spúšťam getWords a je to tu. Takže v tomto zatiaľ sme úplne v pohode. OK, čiže načítali sme to z poľa, teda zo súboru, uložili sme to do pravouhlého poľa, ale to pravouhlé pole má jeden obrovský handicap. A to je síce to, že vlastne veľmi úspešne tu plitváme pamäťou. Pretože my sme tam povedali, že najdlhšie slovo bude mať, alebo tak porátali sme, že zoologist má 10 znakov plus 1 terminátor, dajme tomu, čiže 11. Ale my sme povedali, že tak budeme brať nejakú rezervu a povieme, že tých znakov môže byť až 15. No a to je vlastne, že prípad, ktorý je tu, čiže napríklad tento ABCDFG, keby bol teda, že nejaký ten reťazec, ktorý sa snažíme ukladať, tak všetky tieto bodky, ktoré sú tu na tejto strane, reprezentujú prázdne alebo vyplitvané miesto v pamäti. Takže vlastne z tohto pohľadu, ako keby, že polovica toho miesta, ktoré sa tu snažíme teda, že ukladať, tak je prázdne, je nevyužité. Čiže najväčšou nevýhodou celého toho pravouhlého poľa je, že tým miestom naozaj plitváme. Čiže ak chceme použiť pravouhlé pole, tak len v prípadoch, kedy ho vieme naozaj využiť, že naplno. Čo sú napríklad, že obrázky, alebo šachovnice, alebo všetky takto reprezentované údaje. Ale rozhodne nie nejaký, že zoznam reťazcov, pretože každý jeden bude mať inú veľkosť. A teda, že ak tam najkratší reťazec, teraz neviem, že či bolo, že 2 znaky alebo 3 znaky, a my sme povedali, že maximum ich je 15, tak 15 minus 3, dajme tomu, že minus 1 terminátor, tak to je číslo, čiže 11 bajtov plitváme miestom. No, a otázkou je teda, že ako to urobiť lepšie, alebo teda už keď sa zamyslíme, že ako to zabezpečiť tak, aby sme vytvorili nejakú reprezentáciu, nejaké pole možno, kde by každý ten reťazec zaberal presne toľko bajtov, koľko by zaberať mal, alebo koľko potrebuje. No a ak to chceme urobiť, tak potrebujeme urobiť niečo, čo bude vyzerať takto. Hej? Takže tu sa budú nachádzať jednotlivé reťazce. Hej? Čiže ten Jano by mohol byť tu J, A, N, O, no bez terminátora. Tak Jan, J, A, N by bol tu a tu by bol terminátor. Hej? Čiže a tak ďalej, čiže toto tu na každý ten riadok reprezentuje jeden reťazec. Má presne toľko miesta v pamäti, koľko potrebuje. Plus jeden terminátor. Ale pred ním je nejaký ukazovateľ, nejaký smerník, nejaký pointer, ktorý na ňo ukazuje. Čiže ja tu vytvorím nejaký, že zoznam smerníkov na reťazce, alebo teda pole jednorozmerné smerníkov, pointerov na reťazce a každý je ten reťazec vyhradím alebo vyhradím pre neho miesto v pamäti zvlášť. Tento typ pola, ktorý tu takto vidíte, sa volá zubaté pole, alebo z anglického jacked array. A teda výhodu oproti teda pravouhlému polu tu vidíte, hej, že je to naozaj v tom, že aktuálne bude každý ten reťazec obsahovať presne toľko bajtov, koľko potrebuje. Samozrejme, teraz trošku zavádzam, lebo celé toto správanie, alebo celé to zubaté pole má aj svoju réžiu. A tá réžia spočíva v tom, že každý tento ukazovateľ, ten smerník, nás v pamäti stojí ďalších 8 bajtov. Čiže teraz je jedno, že aký dlhý je ten reťazec, ale hodnota toho smerníku, tej adresy, ktorá je tam uložená, bude vždy 8 bajtov. Dobre, tak toto nemusíme momentálne riešiť. Nás bude zaujímať teraz, že ako to vlastne celé zapíšem, aby to vo výsledku fungovalo. Takže poďme na to. Čiže vim getWords.c. Tak, a teraz, miesto tohto, že char words, ja tu poviem, že to bude, že pole smerníkov, takto, o veľkosti 55 900. Čiže vlastne si predstavte stĺpec, ktorý má 55 900 riadkov a každý jeden je typu char hviezdička, čiže ukazovateľ na nejaký reťazec. Tak, aby nám to teraz akože zafungovalo, tak potrebujeme urobiť to, že už to nebude len takéto jednoduché, hej, tuná, ale my potrebujeme urobiť to, že na ten words, na ten príslušný riadok, potrebujeme vložiť teraz momentálne adresu.
Hej. A tú adresu urobíme tak, že tak využijeme našu predchádzajúcu implementáciu, takže nakopírujem reťazec, ktorý je uložený v tom buffery. Takže tento mi spraví kópiu, čiže to je volanie toho kaloku niekde v pamäti, vráti mi adresu a tú adresu vlastne zapíšem na príslušný riadok toho pola words. Hej. Čo vlastne znamená, že toto je to pole words. Každá jedna položka toho poľa je vlastne len ukazovateľ, smerník na nejaký reťazec, ktorý sa nachádza niekde v pamäti. No, aby mi to celé mohlo začať fungovať, to som už moc mazal, tak samozrejme potrebujem tu ešte načítať ten copy C, tú funkciu, ktorú som si tu vytvoril. Hej, čiže keď už máme zúžitkovať kód, ktorý sme urobili predtým. Takže takto. OK, takže makenem to a máme tu nejaké chyby. Takže poďme sa na ne pozrieť, poďme ich pomaličky opopravať. Hádam, teraz to už aj bude. Tak, dobre, výborné. Takže toto by sme mali. Ja keď to spustím, tak vlastne vo výsledku by sa to malo správať úplne identicky ako doteraz. Hej, čiže vypísal, teda načítal najprv pomocou toho kódu, ktorý sme práve teraz zimplementovali. Čiže to boli tieto riadky. Čiže upravili sme teda samotné to pole words, ktoré je momentálne jednorozmerné, ale jednorozmerné pole ukazovateľov, hej, na nejaký reťazec, čiže char hviezdička. No a tu sme potom využili predchádzajúcu implementáciu, čiže skopíruj mi buffer, tá funkcia mi vráti pointer, smerník na kópiu tohto reťazca v pamäti, a tú kópiu toho reťazca v pamäti rovno šupnem do toho poľa words na príslušný riadok. A hotovo. Všetko ostatné je vlastne identické. Tak, to je síce super, ale ak momentálne budeme chcieť urobiť zase nejaké, že trošku to, že modulárnejšie, a chceli by sme urobiť funkciu, ktorá vráti pole takýchto pointerov, tak nemôžeme použiť tento typ zápisu. Hej, čiže char hviezdička, že words 55900, hej. Lebo tu vlastne sme vyrobili statické pole tých ukazovateľov. Čiže toto sa tu urobilo, že staticky, a my to práve potrebujeme urobiť dynamicky. Čiže miesto tohto tu na zápisu, tak potrebujeme to zapísať ináč. A ja to zapíšem teraz takto. Čiže to bude, že pointer na pointer. Hej, v tomto prípade. A zálokujem tu preňho miesto, ktoré bude vlastne hovoriť, že to je 55900 riadkov a veľkosť toho jedného, čiže momentálne použijem operátor size of týmto spôsobom. Tak, toto by bola momentálne úprava. A ja keď to teraz vykomplikujem, tak vidíte, že nič sa nezmenilo. Tak vo výsledku je to stále rovnaké. Robím nejaké že drobné zásahy, aby som mohol naozaj teda dôjsť ku tomu cieľu, ku ktorému sa snažíme dôjsť. Ja som vlastne teraz urobil nejaký takýto ukazovateľ. Hej, čiže ten words je char hviezdička hviezdička, čiže je to smerník na pole smerníkov. Čiže to je vlastne výsledkom toho celého snaženia. Zatiaľ. No a krátka odbočka, predsa len v tejto súvislosti. Vy ste v zime sa hrali s parametrami príkazového riadku. A tie parametre príkazového riadku vyzerali asi takto. Hej, že je tu nejaký int, argc, čiže počet tých parametrov príkazového riadku a potom nejaký, že char, hviezdička, hviezdička, argv. Čiže s týmto zápisom ste sa už vlastne stretli. Hej? Čiže toto je presne ono. Čiže samozrejme dá sa to zapísať aj ináč a to vlastne ten spôsob, ktorý sme použili pred chvíľou, že je to vlastne, že je char hviezdička argv. Hej? Že je to vlastne, že odkaz na pole nejakých tých pointerov. Čiže to sú také tie, že dva ekvivalentné zápisy toho istého. Hej? Čiže to je vlastne aj to, čo sme urobili my pred chvíľou a že sme to prepísali z toho char hviezdička words 55900 na char hviezdička hviezdička words. Hej? Len tam sme už potrebovali vyhradiť pre ňoho miesto. No, tak. Blížime sa pomaličky k tomu cieľu, ktorý teda, že chceme dosiahnuť a to je, že nech nám vráti počet, nech urobíme, že funkciu, ktorá nám vráti tento počet slov načítaných z toho súboru. A ešte predtým, ako z toho spravíme samotnú funkciu, tak môžeme sa zamyslieť nad tým, že vlastne, ako sa dostanem ku tej 55900, hej, že ku tomuto číslu. Lebo samozrejme,
Tu sa môže stať, že budeme čítať súbor, ktorý nemá 55 900 reťazcov, ale ich má menej, alebo viac. Hej? A keď ich má menej, tak to bude v pohode, lebo tu nás, že skončíme, že end of fileom, síce nejakú časť pamäte nevyužijeme, či budeme s ňou plýtvať, ale horší prípad by bolo, keby tých slov tam bolo, že viacej. Hej, lebo podmienku konca máme túto, že načítavaj tie slova, pokiaľ nedôjde ku koncu súboru, čo vlastne tento riadok zbehne v pohode, ale s týmto tu už začne byť problém. Ešte strcopy, ten prebehne v poriadku, ale tento words line začne zapisovať zrazu na miesto, ktoré nemá vyhradené. Čiže 55 900 už znamená, že toto už nemá alokované. 55 901, 902 a tak ďalej, to budú miesta, ktoré alokované nemá. Takže urobíme takú krátku odbočku a skúsime urobiť nejaký že jednoduchý fragment kódu, ktorý bude vlastne tu, pomocou ktorého spočítame count words in file. Čiže spočítame, koľko tých slov v tom súbore sa vlastne nachádza. Takže vytvorím si nejakú premenu, že counter a začnem načítavať. Čo je vlastne, čo sa tu budem ondiť, čo je vlastne veľmi podobný riadok tomuto. Hej, čiže načítaj slovo, čiže to bude ten akurát buffer, tu potrebujem mať ešte predtým. Hej, čiže načítaj to slovo, ten buffer, a vlastne čo urobíš, že iba, že zvýš počítadlo o 1. Čiže to je vlastne momentálne všetko. No, a čo vlastne znamená, že v premenej counter po skončení tohto fragmentu kódu budeme mať počet slov, ktoré sa nachádzajú v tom súbore, ale ten ukazovateľ, alebo ten kurzor v tom súbore bude na jeho konci. Takže vlastne nič viacej nám už nezbehne. Keď skúsim spustiť toto, takže keď to teraz getWords skúsim vykompilovať a ja to spustím, tak mi vlastne nič neukáže. Lebo on sa už dostal na koniec súboru a vlastne táto tu podmienka je rovno, že false. Hej? Čiže už je na konci súboru, nič nezbehne. Tak aby sme to teda dali do poriadku, tak potrebujeme ten ukazovateľ v tom súbore presunúť opäť na začiatok, na jeho začiatok. Dalo sa to urobiť tým, že ja urobím tu na fclose a fopen, ale je to také trapné. Viem na to použiť rovno funkciu fseek, čiže poviem jej, že nastav sa na začiatok. Alebo môžem na to použiť skrátenie s funkciou remint, ktorá urobí to isté, čo fseek, len v takom, že skrátenejšom zápise, alebo takom viacej sexy zápise. No a teraz, keď to spustím, kompilácia v pohode, a teraz, keď spustím program, tak sme zase tam, kde sme boli. Čiže máme pekne načítaných všetkých 55 900 slov a pekne ich mám aj vypísaných teda na obrazovku. Tak, a už sme veľmi blízko tomu, čo nám vlastne treba spraviť, čo vlastne je, že osamostatní ten fragment kódu, ktorý tam máme, do samostatnej funkcie, aby sme potom si vedeli iba zavolať, že vráť mi slova, ktoré sa nachádzajú v tomto súbore. Čiže toto, čo som robil doteraz, tak odtiaľ vystrihnem. Čiže toto, túto, všetko odtiaľ vystrihnem. Vytvorím tu na funkciu, ktorá sa bude volať, že getWords. Jej parametrom bude vlastne, že súbor, alebo teda cesta k súboru. A vráti ešte aj počet načítaných slov. Hej. Takže ja tým pádom začnem upravovať celú túto funkciu, alebo ten kód, ktorý som tu mal pred chvíľou. Takže túto dostanem file, otvor ho načítanie, ak si ho neotvoril, tak skončí. Túto pod s tým counterom, akurát momentálne ten counter už mám ako parameter funkcie. Tento parameter bude momentálne výstupný, hej? Čiže ja tu napchám, že zapíš tam rovno 0 a potom tu zvýš ten counter o 1, hej? Ale teda, že plus rovná sa 1, môže byť tak. No, tu sa vráť naspäť. Ideme, toto som tu mohol teda, že rovno prepísať aj v predchádzajúcom tom kóde, som na to zabudol. Čiže tu je counter, inline sa rovná 0. Toto by tu mohlo byť v poriadku,
toto by mohlo byť v poriadku a nakoniec akurát, toto nebudem vypisovať tu, túto zavriem, return words a toto tu na si vytiahnem naspäť do toho mainu. Čiže takto nejako by to mohlo vyzerať po troške. Dobre, no a tu v tom maine môžem to ešte viacej skomplikovať tým, že budem sa hrať s parametrami z príkazového riadku, ale dobre, nebudem to až tak komplikovať. Čiže ja tu nastavím ten counter sa rovná 0, čiže vytvorím premenu, ktorá bude slúžiť ako to počítadlo. Čiže tuto mu poviem, že tak zavolaj ten getWords. Ako parameter mu dám teda words.txt názvu toho súboru, kde sa tie slova nachádzajú a vložím mu adresu, kde sa nachádza ten to moje počítadlo. Hej, čiže on keď skončí, tak v premenej words bude mať smerník na pole smerníkov na reťazce jednotlivých tých slov a v súčte ich bude, alebo teda, že koľko ich bude, tak to sa bude nachádzať v tejto premenej counter. No, a vo výsledku už to potom vlastne bude znamenať, že toto tu na vlastne mi už takto nebude treba, tu už urobím jednoduchý cyklus cez for. Ten for bude i je menší ako counter a i++. A túto to dám, že to bude nejaký ten, nejaké to ičko. Takže takto nejako by to teda vo výsledku potom mohlo vyzerať. Takže skúsim, ak je to všetko v poriadku, ak som na nič nezabudol, tak zabudol, expression result unused. Aha, jasné, ja ho potrebujem priradiť naspäť. Takže toto bude tým pádom plus rovná sa 1. Čiže zamakaj, púšťam a je to tu. Hej, takže pekne a teraz dokonca ešte aj v poradí, lebo ten cyklus, ktorý tu máme, sme už teraz indexovali pekne od 0. Takže vtedy kvôli ušetreniu premenej ten line som používal spätne. Čiže od toho 55899 až po 0. No, výborne. Takže máme to za sebou. Ja som si sa predstavil nástroj Valgrind, ale potom som ho ako keby naschvál začal ignorovať. Tak je najvyšší čas sa na neho pozrieť znova. Hej, že čo to spraví. A vo výsledku, keď si tu navšimneme, tak zostali mi tu na nejaké bajty. Hej, a dokonca ich zostalo, že 55901. Čo je teda číslo veľmi blízke k tomu 55900. Ak sa zamyslíme nad tým, že ako k tomuto číslu došiel ten Valgrind, tak 55900 sme mali slov, ktoré sa nachádzajú v tom súbore words.txt. Pre každý jeden z nich, pre každé jedno to slovo sme urobili kópiu pomocou volania funkcie strcopy a vo vnútri tej funkcii sa volal jeden kalok. Čiže pre každé jedno slovo sa urobila jedna alokácia zvlášť. Takže tam je 55900. A tá jednotka zostávajúca je vlastne vytvorenie toho pola words. Hej, čiže to je tá posledná alokácia, ktorá tu na zostala. Takže aby nám to všetko fungovalo správne, aby bol teda, že aj vlk city, aj koza celá, aj Valgrind teda, že nepapuloval, tak vlastne potrebujeme ešte predtým, ako skončíme celý ten náš kód, alebo teda celé to naše snaženie, uvoľniť tú pamäť. Takže môžeme sa na to pozrieť, že ako to bude vyzerať. Takže ja tu na konci, tuto urobím, že cleanup a urobím, že free a vlastne words. Takže uvidíme, čo sa s tým stane. Get words a púšťam. Z Valgrindu, pardon. No, tak som si myslel, že keď zavolám free nad celým tým poľom, tak mi odstráni aj komponenty toho poľa, alebo respektíve tie jednotlivé slova, ktoré sa v tom poli nachádzajú. Ale som sa mýlil, no a to vyučujem už tento predmet, už nie prvý rok. Takže potrebujem urobiť to, že prejdem v cykle postupne celý ten zoznam, celé to pole, a zmažem jednotlivé tie prvky, alebo tie jednotlivé tie slová, ktoré sa vo vnútri nachádzajú. Takže poďme na to. A tu robím teda, že for, a to vlastne viem skopírovať toto tu na, si uľahčím robotu. A túto vo výsledku nebudem printfovať, ale urobím, že free word s i. Čiže na tej konkrétnej pozícii ja to uvoľním. Takže makenem to, pustím to,
a segmentation fault. No. A je otázka, čo sa vlastne teraz stalo. Hej? Bo keď sa na to pozriem, tak to vyzerá celkom dobre. Hej? Že tak som uvoľnil celé to pole a uvoľnil som ešte aj to, čo je vo vnútri v tom poli potom postupne. Problém, ktorý sa tu nachádza, sa volá use after free. Alebo teda, že používam obsah pamäte, ktorý som predtým už uvoľnil. Hej, voľne by sa dalo tak nazvať. A toto je chyba, ktorá je aj označovaná ako CV416, či môžete sa potom pozrieť na to, na zoznam tých chýb alebo nejaký jej bližších opis, ale jednodušenie referencing memory after it has been freed, čo som vlastne povedal, čiže tým, že sa odkazujeme na pamäť, ktorá bola uvoľnená, tak toto môže mať za následok zrútenie sa programu, alebo teda, že nejaké neočakávané hodnoty alebo vykonávanie samotného kódu. No a čo sa vlastne stalo? Ja som najprv uvoľnil samotné to pole a potom som cez adresu toho poľa chcel pristupovať ku jednotlivým tým slovám. Takže toto je problém, ktorý sa tu stal. Najprv som uvoľnil to pole a potom som začal uvoľňovať cez adresu toho poľa jednotlivé slova. Takže ak chcem, aby to fungovalo v poriadku, tak by som mal toto tu porade prehodiť. Čiže najprv teda, že to pole uvoľním z pohľadu teda, že najprv uvoľním jednotlivé slova, až na konci, keď už to všetko bude voľné, tak uvoľním samotné to pole, ktoré mi drží referencie na tie slova. Takže ak to spustím ešte raz, tak teraz je to v pohode, sa to nezrubalo, pustím Valgrind a ten je momentálne tiež spokojný. Čiže zostalo to čisté, ani ľalia. No, ale tu vám ešte ukážem jeden problém, s ktorým sa tu dá stretnúť. Totiž to, ja by som to vedel vlastne tieto dve veci spojiť. Hej, čiže toto tu zakomentujem, alebo teda tento printf, tu viem teda takto pekne použiť. Čiže, aby som to nemusel robiť dva cykly, lebo aj jeden, aj druhý prechádza od jedna až po zoznam, alebo cez všetky slova. A tento tu na to akurát iba vypíše, tento to tu maže. Tak aby som to nemusel robiť, že dvakrát, tak to urobím v rámci jedného cykla, tak to zmážem a vypíšem na obrazovku. Takže make getWords. No a je to tu, hej? Takže vlastne tento problém je ten istý, ktorý som spomínal pred chvíľou. Takže tento problém sa volá use after free. Takže v prípade, že pristupujem ku pamäti po tom, ako som ju uvoľnil. Čo v tomto prípade je veľmi viditeľné. Čiže najprv urobím free a potom zavolám nad ním, že printf, teda vypíš mi obsah tej uvoľnenej pamäte. Aby som tomuto tu predišiel, tak je celkom dobrým riešením, akože tomuto problému, ten use after free, je po vykonaní tejto operácie po uvoľnení tú adresu vynulovať. Hej, čiže nasmerovať ju na 0. Lebo obyčajne tie funkcie jednotlivé, ktoré pracujú s referenciami, tak sú na 0 pripravené. Hej, teda až na string.h, lebo tam vieme, že keď tam ten 0 pošlete, tak on je z toho pomerne nešťastný. Ale tento tu sa vysporiadal s tým, že vlastne na tej pozícii vypísal rovno 0. Čiže ja ak chcem, aby to teda zafungovalo, tak samozrejme najprv vypísať, potom zmazať, potom uvoľniť. A rovnako by sa to malo týkať aj Words. Hej. Čiže dávame si pozor, alebo snažíme sa predísť tomuto problému tým, že ho vynulujeme. No, druhý problém, s ktorým sa tu dá stretnúť, je takzvaný problém s názvom double free. A problém double free znamená, že si neuvedomíte a budete sa snažiť tú istú adresu uvoľniť dvakrát. Hej? Čo si budeme ukázať veľmi ľahko, tak napríklad zdvojením tohto tu na uvoľnenia pamäte. Takže zamakám. Púšťam a tu sa to zrúbe.
Hej. Čiže zase je tu neoprávnený prístup ku pamäti, pretože sa snažíte uvoľniť pamäť, ktorá už uvoľnená bola. A predí sa dá tomu tým, ešte vlastne tu by mohlo byť zaujímavé pustiť to cez Valgrind, takže čo povie on na to. Tak tu je možné vidieť, hej, že invalid free, delete alebo realog, čiže jedna z operácií, ktoré súvisia s manažmentom pamäte. No a v princípe je jasné, k čomu došlo. Teda snažím sa uvoľniť pamäť, ktorá už bola uvoľnená. Čiže pozor na to, toto sú chyby, ktoré sú hodne neviditeľné, lebo nesúvisia teda s samotnou funkcionalitou, ale so správou pamäte. Samozrejme, ak to urobím takto, že najprv robím operáciu free, potom tú časť pamäte, alebo tú premenu, ktorá ukázala na tú časť uvoľnenej pamäte, nastavím jej hodnotu na 0 a potom zavolám ešte raz. Tak toto už zbehne úplne v poriadku. Pretože ako som spomínal, tie funkcie obyčajne zvládajú hodnotu 0. A rovnako je na tom aj funkcia free, čiže tá, keď dostane ako parameter hodnotu 0, tak vlastne neurobi nič, pretože nemá čo uvoľniť. Takže pozor na tieto dva problémy, alebo tieto dva typy chýb, čiže use after exit, use after free, ktorý hovorí o tom, že sa snažíme pristupovať ku pamäti potom, keď bola uvoľnená, a druhý double free, čiže omylom sa snažíme uvoľniť pamäť, ktorá už uvoľnená bola. A ochranou svojím spôsobom, že voči jednému aj voči druhému je nastaviť referenciu na tú uvoľnenú pamäť, alebo tú premenu, ktorá na ňu ukazuje, okamžite na hodnotu 0. Hej, čiže tým pádom vieme predísť aj dvojitému uvoľneniu, pretože funkcia free zvláda hodnotu 0 a rovnako tak aj rozličné iné funkcie, keď by sme im posunuli adresu tej uvoľnenej pamäte, ktorá teraz ukazuje na 0, hej, tak sa obyčajne vedia vysporiadať s 0 ako s parametrom. No a to je na dnes všetko, čiže na záver opäť dávam do pozornosti výborné nadčasové video s názvom Pointer Fun. Minulý týždeň, keď sme si ho púšťali, tak sa tam ešte spomínal nejaký že malok, ktorému ste ešte pred týždňom nerozumeli, a dneska by ste mu rozumieť mohli. Čiže v Lani to bol vlastne že video, taká tá ukážka toho, a v tom videu sa spomínali akurát operátory referencie a dereferencie, ktorým ste rozumeli, ale dneska by ste mali to video poňať úplne celé a úplne bez problémov. Takže to by bolo na dneska všetko. Takže držím vám palce pri práci na vašom zadaní, na vašom prvom problémsete. Tam si prácu teda s referenciou, dereferenciou, s dynamickou alokáciou pamäte pomerne užijete. Bude to stále práca s reťazcami, takže by to nemalo byť že nič komplikované, pretože s reťazcami ste robili aj v zimnom semestri, aj teraz v letnom. Takže držím vám palce, aby vás Arena odmenila čo najskôr 100% hodnotením. A samozrejme, nezabúdajte na to, že platí etický kódex, takže snažte sa ku svojej práci pristupovať veľmi čestne. Takže držím palce, držte sa.